Čaute ľudia, to som ja, Max 8 a vítam vás u ďalšieho videa. A v tomto videu, zasa budem hrať Ether 2 Mode pre Minecraft. Ja sa tu stratím, ja radšej pôjdem sem, ja som tak dlho nehral. Tuto, to sa sem ide, OK. Dobre, takže sa pozriem, čo mám v chest. Takže toto majú v chestke. Listov. Pár vety som si zatiaľ nakopal, kým som nenatáčal. Hneď po natáčaní som si pár veci bol nakopať a robil som si zanet, ja to ste videli. Tak ja rýchlo. A ups, teda to nie, teda vypadnem. Takto, pickaxe, potrebné ďalšie diamanty alebo zanít, alebo proste dačo potrebujem nájsť. Čo by som si hneď mal dačo urobiť. Robiť si nový pickaxe, nové veci. Jeden točku. Proste tieto prvé diely sú vždycky iba o kopaní a podobne. Až potom sa začína stáť a podobne. Čo moc najlepšie není. Tu nevidím ani nič, ja mám strašne slabý jas. Alebo nevidím na tú obrazovku a poriadne, lebo no. Ne. Takra noc. Ups. Yes. Mám 9. Rýchlo asi si musím zabehnúť. No, kde to je? Ajaj. Tak som späť, len som musel vyhrašiť brata. Počkajte, ešte raz. Tak, už som ho druhýkrát vyhrešil. Ajaj, on si nedá povedať. No, ups, počkať. Povedať nikdy. Či sa na tomto niečo opekne zaujíma, či dá blueberry, nedá. Dá sa to urobiť takto? Ne. Tak kde si proste pôjdem do čoho, tak nepôjdem nič. Tak, ja si zatiaľ počkám do rána a potom sa vám späť ozvem. Tak už som späť. Už konečne prestala byť noc, len ešte takto trošku malšie to tu všetko, ale ja si idem zatiaľ nakopať drevo. Viete, tá krava ide zlietať proste, to som ešte nikdy nevidel v Ether mode. To je úplne... bol úplne halus. Čo ja mám iba 7. Nevadí. Takže pár vecí som tu nazbieral a zatiaľ takto to u mňa vyzerá. Počkaj, ešte jednu vec ja rýchlo urobím. Tak čaute, som zase späť a už bohužiaľ zapadá slnko a tá hudba ide asi nejako moc nahlas, si myslím. Ja ju rýchlo stíšim, tak som si dal radšej inú, lebo tá hudba moc najlepšia nebola, ale táto už je lepšia a... No, tak pustíme sa do toho. Rozhodol som sa, že sa budeme sťahovať na druhý ostrov, takže ja idem zatiaľ pozbierať všetky torče. Tak som tu späť a už ideme. Najprv sa rozhodneme, na ktorý ostrov chceme ísť. Ja si pôjdem na tento, čo je týmto
týmto smerom, tak kde? Ups. Dobre. Tak som si sem už vyskočil. No a na tento sa pôjdeme rýchlo pozrieť. Ale pozrieme si radšej z nejakého najvyššieho miesta, čo tu je. Ostrovy, aké to sú, aby sme videli nejaké dobré miesto. To tak doma si zostreli. 1, 2, 3, 4. Hop, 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 hop. Šup, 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 šup. Rýchlo, rýchlo. Ne, ono to nemôže ísť teraz ku mne, si dám meč. Keď to pôjde ku mne, ja mu jednu facku. Ja mu jednu dal facku. Ty príšere, čo to sem ku mne letelo. Ja si rýchlo si stejčík, ja si to tak poobzerám. Dobre, a teraz... Poď sem, no, poď sem. OK, nejde sem. Kam to zmizlo? Nebudeme radšej teraz ja riešiť práve kam. Ja. Sa mi to tu ešte iba načítava. Ale ja dúfam, že taký ostrov uvidím a budem mať šancu na nejaký ísť. Takže vyberieme sa k tomu ostrovu. Rozhodol som sa. A už môj názor nikdy nezmeniť. To zase bude trvať. Viete, čo mi je trochu divné, že som tu ešte nevidel Zafíra zatiaľ. Teraz by sa tu zrazu zjavil. Ja, to je bol blbé. Takže... To si videli tú ovcu? Ne, Zafír, zakríkol som to, 2 Zafíry. Bože, ja som sa... Ďalší Zafír! Ja som to musel naozaj zakriknúť, ne, mňa naháňajú Zafíry. Teraz ma budú naháňať Zafíry. Toto ne. Aj. Ja proste poviem, že ešte som tu nestretol Zafíra a jasné, že ako inak. Jasné, že po mne taký Zafír pôjde. Jaj. Teraz, ak ma napadne taký Zafír, ja neviem, čo urobím. Obláčik. Neviem, na čo bude oblak, ale nakopem si ho kľudne. Aha, tak nie, nakopem. Nemám už miesto. Ups. To som nejako... Čo to? O bože! To čo je za blok? Neviem. Fúha. Teraz... Keď som sa takto stratil, tak kadiaľ pôjdem. Sakryš. A na ten ostrov som ja chcel ísť, ten som videl. A už tam letí Zafír. Ups. Poď sem, nech ja ti jednu dám. Poď sem, Zafírik. Ochutnáš? Zase zmizol. Toto je fakt divné už. Aj. Yes.
Konečne už na druhom ostrove. Ahoj. Ahoj, starý ostrovček. Tam je Zafír, tam je Zafír, tam je Zafír. Že nejde ku mne. Ja pred ním idem preč radšej. To ťuknem. Jasné. To ste stopala čery. Ja som úplne zabudol. To je super. Blueberry. Tak vôbec som sa netrafil. Ja už fakt chcem nájsť nejaký dungeon. Ale neviem nájsť ani neviem presne kde by som mohol hľadať. Takže ja skočím sem. Dobre. Môjmu otcovi došlo práve správa. Už som teraz bol, že dačo iné slačím a nedopadne to moc dobre. Jaj. Ne, Zafír. Choď preč. Zafír hnusný jeden. Poď sem. Tak. Yes. Ježiš Maria. Sakra. Ačam! Som ti ešte urobil ten guláš. Už natáčam. Teraz? Áno. Môj otec. Rýchlo hore. Tak, dostal som sa tam toho ostrova, počkať, ja to ukážem, keď budem tu vyššie. Dúfam, že moc už zatiaľ nesejem žiadny Zafír. To je kravička. Poď sem moja. Tak budem. Na tom ostrove som bol, stále som sa dostal na tento ostrov. Z toho ostrova, čo je niekde tam, som sa dostal na tento ostrov, z toho sem a z toho ešte sem. A to už dúfam, že by som mohla aj niečo nájsť. Ale to sa uvidí na budúcej epizódke a ak sa vám toto videjko páčilo, dúfam, že zanecháte komentár, like, v prípade odber a majte sa a ešte sme túto blueberry. Ja tu nechcem zostať. Počkaj, tak ja to rýchlo ukončím. Takže tuto. Takto. Majte sa a zdravím vás týmto tu mečom. Čaute. Majte sa. Čau.